Zaujímavé, že aká zlo veľko pochodovať nie je. Čo ste, dievčatá? Dievčatá ste! Zavezaní! Poď! Poddaní! Presne tak, tak zbicykla na rameno, poukúkol a utekať, no však napalil mi do tela. Tak, takýmto štýlom. No. Jej, napalil, akože... Ťa udelali o 2 kg. Tak. Za ním so šatom číslom 35 jazdec BKCD Power Plus, Belgičan, Jasper Zinze, za ním Tatarska, takže Ľudíka Kraľica sa snaží odskočiť. Jasper Degra Vilova a Jasper Sandrbe, Belgičan, Jasper Zinze. Konečný posie Izvier Vladimír a Siermi Emil Hotel. Je Lukáne. Získal Lukášov. Neviem, prečo dnes nejazdila. Asi boli nohy. Šest, Degrot Jonas. Štvrtý Martin Haring. Piatý s 37-čkou Fandermeer. Šiesta pozícia. Emil Hekele. Šiesta pozícia. Emil Hekele, Stevens Bikes, Emilio Sports. Na 7. pozícii. Za ním Vladimír Kyzivák. Pozícii Paprska. Posledné kolo. Na 3. pozícii s 36.
Petro Dionás, Vista Media, na 4. pozícii Martin Haring. S 37. na 5. mieste Vandermeer. Staráme na Dondřenici, za ním s 12 ho prenasleduje Kubek Tomáš a potom s 5 Stachura Lukáš. No a máme tu špicu s 35 stále vo vedení, belgický pretekár. Ideme, Harry, skúško. S Vincent, za ním Paprska. Poď ešte na trh. Jazdec tým VKCP Power Plus. Belgický pretekár Bastens Vincent. Bastens Vincent, Belgická víťazí. Na druhom mieste prichádza 18 Paprstka Tomáš, Remerk z Merida Team Kolín. Na tretej pozícii obzerá sa dozadu, ako to vyzerá za ním. So štartovným číslom 36. Degroot Jonas. Štvrtý prišiel so štartovným číslom 37. Vandermeer z Holandska. A piatý domáci pretekár Martin Haring.